Oliver, odpad patrí von a nie do kuchyne. To nie je odpad, ale zdroj mojich príjmov. Zdroj príjmov? Kde si to zobral? V smetiakoch. Vieš, koľko ľudí dáva do smetiakov zálohované fľaše? Za 45 minút som si zarobil 4,65 €. No tak to je ohromné. Ja len, že si zarobil, ale ty vlastne chrániš aj životné prostredie. To je úžasné, no bravo. Ahojte. Ahoj. Čo je to za odpad? No to nie je odpad. Náš syn rozvíja svoju podnikavosť. Popreberal som všetky smetiaky. A našiel tam kopec zálohovaných fliaš, dobré, čo? A zarobil som si 4,65 €. Á, 4,65 €. No to je úžasné. No tak ja to idem zaniesť do toho obchodu. Teda. Výborný nápad. Ale to nebude treba. To nebude treba. No nie. Ocko ti dá peniaze a my tie fľaše zanesieme, keď pôjdeme do obchodu. No tak to nie. Majko, daj mu 5 €. Ja? Áno, ty. Pači, drobné si nechaj. To fakt? Ďakujem, mami. No teraz to prosím ťa choď vrátiť do smetiaku. Vrátiť? Veď práve teraz som mu dal 5 €. Majko, prečo podľa teba niektorí ľudia hádžu do smetiaku zálohované fľaše? Pretože sú leniví ich vrátiť do obchodu. Nie, pretože majú sociálne cítenie. Pomáhajú tak tým, ktorí to najviac potrebujú. Ako? Majko, nikdy si si nevšimol bezdomovcov, ktorí zo smetiakov vyberajú fľaše a dávajú ich do takýchto plastových vriec? Všimol? No, oni si tým prilepšujú. A prečo si to nepovedala Oliverovi? Ja mu nechcem brániť v podnikavosti. Nechceme predsa, aby v dospelosti vyberal fľašky zo smetiakov, nie? Majko, trošku rozmýšľaj. A už to choď prosím ťa vrátiť.